Sídlisko Trenčianskej Teplice za stále. A Trenčianskej Teplice pravidelný odchod 18 hodín 10 minút. Stojí pri nástupišti na Koraj 1 minút. Kedy vám ide? Čaká žopo, by ste nás mohli ísť vykopnúť kúsek. Ja aj vám nejde tu, vám nejde o 6, čo chodíval. No ide, ale z železnice to máme 20 minút a stredníkovky 5. Je, ten osobný. Ale 17.35 a ten som ešte stiel dokopy dvakrát. Medzištátny osobný vlak. 20 minút dvakrát. Márský prúsmyk. Pravidelný odchod 18 hodín 5 minút. Stojí 13.48. Pripravený na odchod. Maťku, ale daj to aj na YouTube. Teda. To ja musím dať. Ja mám telefónie plnou vlakovou. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčín a Trenčín. Zlatovce pravidelný odchod 18 hodín 0 minút. Prišiel k nástupišťu. Výtahné, ale vlaky. To je každý rok niečo iné. Osobný vlak smer Trenčín. Však chce električku, ja hovorím. Monika to pozerala 27 minút.